loco. Ježiš Maria. Kde nájdem doktora Zajaca? Dobrý deň. Dobrý. Touto chodbou k výťahom, potom výťahom na tretie a doľava. Nech sa páči. Dobre, skúste ho nespustiť z očí, Zdenka. Dobre, prosím. Hneď vám tam niekoho pošlem. Čo zas? Foter sa zase vydal na prechádzku do parku v Župane. Daj mi 5 minút. 3 minúty. Niekoho zoženiem, kto tam pôjde a môžeme ísť. Makaj. Diana, prosím ťa, prepáč. Za to, čo som ti povedala predtým, ja som sa naozaj nechcela miešať do vášho vzťahu. Ale chcela. Myslíš si, že vieš všetko najlepšie? A že si lepšie ako všetci ostatní, preto si poslala bráňa k vode. Ja som síce len sestrička a ešte k tomu promiskuitná, ale aspoň mám frajera, ktorý nemá problém sa obetovať. Dobre, už len skočím za Tonym a ideme. Braňo, nechoď za Tonym. Pôjdeme my. Čo? No, tak na rande môžeme ísť aj inokedy. Teraz nás potrebuje tvoj otec.